Mňam. Dnes máme u nás vzácného hostia, homebaristu Matúša. Matúš, vitaj. Ahojte. Ty si si priniesol aj takú úplnú špecialitu, ktorú som ja ešte nevidel. Kávové menu. Je to pre návštevy a ľudí, ktorí k nám domov chodia. A niekedy mi to zaberie viac času im vysvetliť, čo všetko viem, oni sa potom nevedia rozhodnúť a takto to dostanú pekne do ruky, vedia si to prečítať, pozrieť, spýtať sa už priamo a vedia si tak lepšie vybrať. Ako espresso lungo, z tých mliečných je to macchiato, cortado, flat white, pre deti máme babycino, alebo cubano, to je taký špeciálny drink, teda espresso s cukrom, to si ukážeme. A z tých chladených je to cold brew, affogato, iced flat white, aerocano a espresso tonic. Ináš, tá kaviareň sa volá Café Fleťák. Myslela moja žena a teda hráme sa také so synom, že dobrý deň, sme v kaviarni Fleťák, čo by sme si mali dať a už teraz hodím menu do priestoru a je to vybavené. My si vyberú povedzme, že 4 flat whitey, hej, zapotíš sa? Ani nie. To je na každý tak do 2 minút aj s vyčistením páky a so všetkým, takže do 10 minút už určite pijú. Mohli by sme vyskúšať určite flat white, aj ľadový flat white, aerocano a cubano. Na cortado je to úplne rovnaká pena ako na flat white, okay. Ide, alebo na cappuccino možno, ale ide tam len o to množstvo. A hlavne pomer, teda espressa a mlieka. Pri tom cortade je to 1:3 ideálne. Primáre platí, že táto tyčka, alebo táto časť tejto parnej trysky má byť vodorovne, konvička má byť vodorovne a parná tryska je vlastne narafaná úplne k stene tej konvičky znútra. Tak. Ako vidíme, že tam máme nejaké bublinky, ale ja nie som až taký perfekcionista a na latte art už vôbec nie som perfekcionista, takže jemne si ho tam takto kružovým pohybom nalejeme a potom vytvoríme nejaký teda latte artík. Pena sa pekne leskne, je tekutá, žiadne veľké zhluky penové, takže fajn. Aerocano je vymysel nejakého baristu, ktorý to minulý rok teraz zverejnil na YouTube, takýto recept. A je to vlastne, má to evokovať nitro. Je to vlastne americano, akoby napenené, čiže... Napenieme americano. Pri aerocane je to espresso, 50 gramov ľadu a 50 gramov vody, alebo 50 ml vody. 3-4 kocky. Ide trošku pomalšie, ale to nám nevadí. Teraz sme si spravili espresso do ľadu. Doplníme asi pol deci vody. Teraz to takto s tou vodou a s ľadom trošku napeníme. A do pripraveného pohára s ľadom vlejeme naše aerocano. To je ten lavínový efekt, ktorý vlastne vidíme aj v nitre, áno. Zraž ako taký kráľ nejaký. Mňam. Chuťovo je to vymakané. Čiže je to také chladné? Akú to má teplotu? Je to vlastne, áno, studená káva je to chladné. Všetko sa robí s ľadom, espresso je hneď zachladené, lejeme to na ľad, čiže áno, je to studený letný drink. To je trštinový cukor z Mauricia, z nejakého bioobchodu, nie je to nič špeciálne, ale on sa tak veľmi zvláštne hýbe. Áno, vyzerá to ako nejaký morský živočík. Vyzerá to ako taký ten kinetický piesok. Ty ani nevieš, čo sa bude dejať, že? Nie, absolútne. My vezmeme cukor. Čo si? V
Včera som toto Cubano pripravoval môjmu známemu doma, vybral si to zmenu a povedal, že je to vynikajúce. Nech to máme zarovnané. On sa ten cukor hneď vlastne rozpustí a preteká už vlastne sladká voda tou kávou. Vypil som. Do dna. Štúr sa na nás usmieva. Ktorý neusmieva, má taký... No, uleteli mu fúzy. Má taký tajúplný výraz ako Mona Lisa. Ale hneď sa bude cítiť lepšie, keď do neho nakvapkáme. Čiže aj si nakláňaš, alebo ideš rovno? Aj si nakláňam, takže si vyrobíme. Zastaneš s prehľadom, takto a potom lejeme. A ideš krásne, nádherná rozetka. No povedzme. Ako dlho ti trvalo, Matúš, kým si sa takto... Pozeral som na YouTube videá a tak ďalej, ale kde vám každý povie, že čo ako má byť, ale nikto vám to neukáže presne do tej ruky a nikto vám tam nepovie, že vlastne každá tá párna tryska je iná a každý ten kávovar má teda inú párnu trysku a treba to vychytať podľa kávovaru. Pán Štúr... Myslíš, že je pán Štúr spokojný s týmto flat white-tíkom? Určite. No, tak keby pán Štúr poznal flat white... Ňam, akože toto by som vedel piť jedno za druhým. Matúš je veľký milovník flat white-u jednoznačne, pretože má veľmi rád Oatly. Priznal sa nám, že by Oatly pil aj samotné. To Oatly má výbornú takú krémovú konzistenciu, orieškovú chuť, čiže naozaj sa mi tam úplne hodí najviac. Espresso si spravíme rovno na ľad. Aj affogato by vyzeralo špičkovo, že? Na zmrzlinku. To bolo super. Mal som v Prahe pistáciové affogato a to bolo výborné. Espresso máme. Teraz si vezmeme takýto mini French press, kde si tiež dáme trošku ľadu. Tak akurát na dno. Presne tri kocky. To napeníme. Krásny iced flat white. Ja ani nevedel, ako sa u teba tí ľudia dobre majú, človeče. No, už musím teraz zamykať. Áno, Matúš. Bo tam budeme mať fronty. No. Viac ako ten smrzlý. Hlavne nepovedzme, kde bývam. Moja žena teda hovorí, že najlepšiu kávu v modre pripravujem ja. Alebo teda, že najlepšia káva v modre je u nás doma. Tak takto neskromne, neskromne objektívne.